Čaute, vítam vás pri dnešnej ďalšej časti Dobrany na terč. Dneska som tu spolu s mojim kamarádom Teom. Vítam ťa tu. Čau, čaute. No a dnes budeme preberať, čo sa stalo vo futbale a v šípkach za posledný týždeň. Teda, Dosť a sa toho dosť sa stalo. toho stalo. No a v pondelok nebolo zaujímavé nič, čiže vyjdeme na útorok, kde teda začneme asi duelom Spartak Slovan. Súhlasíš? Môžeme rovno to odpáliť takto. No, tak na tomto zápase sme boli obidvaja naživo. No. A to bol zápas, na ktorý asi tak, za tak krátko nezabudnem proste. To budeme v pamäti do dlho. Lebo Trnava prehrávala 2-1 a otočila po penáltach, postúpila do finále ako... Nevedel som, že to dostane už ako... Z posledných síl Ďuriš zakončil ten gól v 90. minúte, potom už predĺženie nič zo strany Trnavy. Mhm. A bol tam kontroverzný gól Zelkoviča, ktorý bol teda nakoniec spískaný ako neplatný, keďže tam bol faul. No ale o 2 minúty na to vlastne skoroval Martin Mikovič. Celom sa tam nejako podrážala a bol to gól. Ale o 4 minúty na to Guran Kašia z rohu, povedzme, že do prázdnej brány skoro 1-1 a všetko bolo od znova. Potom sa až také nič nedialo počas toho zápasu. Až prišla tá 90. minúta a Michal Ďuriš dal v podstate taktiež gól do prázdnej brány po krásnej prihrávke Erika Daniela na Jakuba Paura, ktorý potom prihral teda Ďurišovi pred prázdnu bránu. A išlo to potom na penalty, kde svoje nepremenili teda za Slovan Tigran Barsegian tomu chytil Žiga Freli penaltu. Bola to zle kopnutá, ale to sa tomu dostaneme ešte k náhodnému strelu. Potom myslím, že Strnavy Badolo nedal a Mhm. Mak trafil tyčku a potom Erik Savo už zaradil postup Trnavy do finále. Môžeš teraz ísť na radu ty, čo nám k tomu povieš? No, ja by som povedal k tomu Mikovičovmu golu napríklad to, že to bola výborne rozohraná štandardka od Procházku. Ten sa mi v tom zápase veľmi páčil. Hral podľa mňa Procházka fakt dobre. A potom ten gol Slovanu opäť padol po rozohrávke nakrátko. Vlastne oni Spartaku dali dva góly z rohov rozohraných nakrátko, takže tam by Trnava mala zapracovať na lepšom bránení, pretože nemuseli byť tie góly vôbec, proste Barsegian mohol proste v kúde odcentrovať a tam už Kašia nemal problém. No ale v druhom polčase hovoril to vlastne aj tréner Weiss, ktorý tam dosť vypenil na tom rozhovore po zápase a No, mal paradoxne aj pravdu, pretože David Sterolec mal na kopačke minimálne 2 góly, Robomak tam išiel sám na bránu. no tam pekne Freli Predlže, chytal. Obidva predlžení to bol, myslím, Barsegian, ktorému tam Jureškin vykopol loptu z čiary, Mhm. takže Slovan absolútne nemuseli vypadnúť a vôbec ani to predĺženie z ich pohľadu nemalo byť, pretože ten zápas mal Slovan zavrieť už oveľa skorej, no a vyplastil sa im to. Erik Daniel tam poslal veľmi peknú príhavku, paradoxne to bol hráč, ktorý sa mi z Trnavy cez ten zápas asi úplne že najmenej páčil. Tak podľa mňa moc nehral dobre, ale vykompenzoval to tou veľmi dobrou prihrávkou, no a potom už v rozstrele aj rozhodlo, ako tréner Weiss hovoril, proste penalty musíte vedieť kopnúť a je to hlavne o tej psychike. Čo tam ešte tak upútalo pozornosť, boli fanúšikovia Spartaka, ktorí celý zápas proste neúnavne povzbudzovali a Mhm. niektorí ľudia vlastne mali aj také nejaké výhrady kvôli tomu, že tam hádzavali tie
predmety na hraciu plochu a ovplyvnili tak hru, že sa nemohlo hrať, že proste sa Hlavne počas musela hry, no prerušiť áno. hra. A vlastne hneď na to padol gól Slovanu, takže a aký je tvoj názor na to, na fanúšikov Spartaka v tom zápase, čo sa týka týchto vecí? Tak na začiatku to choreo bolo pekné, čo ako taká Argentína, ale počas toho zápasu to nemali to hádzať tam do toho ihrisko. Už mi to prišlo trochu prehnané voči Takáčovi. Ono vlastne celý zápas na neho hádzali. Tie neviem presne, čo to bolo. Toaletáky. No, neboli to úplne toaleťaky, ale to je jedno, proste hádzali po ňom predmety. Ja akože som zastanca týchto, že kľudne nech sa robí pyro, ale nech to nezasahuje proste do priebehu hry, aby sa potom prerušovala hra a aj to správanie voči Takáčovi mi prišlo aj z pohľadu toho, že som teda Trnavčan dosť prehnané a nemyslím si, že mali teda fanšíkové Spartaka Trnava až takto po ňom ísť. Tak ale pomohlo im to možno aj tomu postupu. Je to tak, akože no, je to tak, ale bolo to podľa mňa už prehnané. No a potom Bolo, tam vlastne ale tak to Trnavu, fanúšikov nebolo tiež vo menej. finále Trnavu tam čaká Ružomberok vo finále, čo No, odveta za minulý rok. no verím tomu, teda ako Trnavčan, že nemôžu druhýkrát Spartakovci prehrať vo finále s Ružomberkom. Minulý rok to bol zápas vlastne, kedy si Trnava dala polo vlastný gól a Chybe Šuleka, Takáča vlastne vtedy ešte, pre sa Trnavy. to bola absolútne smolná, zbytočná prehra, ale dúfam, že teda už... Tam sa potom vlastne že celý tento zápas rok... aj do bránu dalo iba. Potom na tú Ružombersku, tam proste Ružomberok nemal okrem dvoch šancí nejakých žiadnu. Tam absolútne sa do ničoho nedostali. Ale myslím si, že zrovna Trnava si tento rok asi ten pohár zaslúži. Možno najviac zo všetkých. Poraziť na 2 zápasy Slovan, vyradili vo štvrťfinále Žilinu, mali na penalty Podbrazovu, takisto dosť ťažký súper. Takže myslím si, že ten pohár, ak ho vyhrajú, tak to bude zaslúžené. Ale škoda z pohľadu Slovanu, škoda, pretože ako som už hovoril, to mali zavrieť oveľa skôr a nemuseli potom dostať ten gól aj do predĺženia. To je asi všetko, čo ja mám k tomuto zápasu. Neviem, či ešte... pozrieť. Tam sme to vlastne nerozoberali. Tam vlastne neviem, či to hovoril Gašparík, ale posielal tam primárne hráčov, ktorí nehrali s Takáčom. No a aj mu to vychádzalo. Ten dal. Vyšlo im to. No a nečakal som, že to bude zrovna Barsegan a Mak za Slovan, ktorí nepremenia. Ale tak možno aj taká, dá sa povedať, karma pre Barsegiana, pretože na jeseň, keď dal gól na štadióne Antona Malatinského, tak sa vysmieval fanúšikom Spartaka, takže tomto sa ešte teraz vrátim, ja vedel som v zápase Spartak Slovan, tomu poviem ešte ja volačo. Dá sa povedať, že sa karty obrátili, takže no a Mak tiež, to nebol jeho zápas, mal dať gól v riadnom hracom čase, nedal a z penalty takisto nie. Koho by som ale teda ešte vyzdvihol a zabudol som vyzdvihnúť, to bol určite Freli, na zápase chytal famózne a vychytal Trnave postup, ale za Trnavu akože hrali dobre, skoro všetci hráči bojovali a vybojovali ten postup. To je asi všetko, čo k tomu mám, neviem, či ešte ty niečo. Asi už nie teda, ale ešte mám tý penaltom teda.
Cedric Padolo mohol dať prvý gól za Trnavu a zás mu to chudákovi nevyšlo. Nedal Jemu penáltu. to nie je súdené. Není mu Není to mu to súdené. súdené, penálne. Není. Máme takého jedného kamaráta, ktorého to je úplná ikona. Vieš, o kom hovorím? No. A, no a veril mu proste na tom zápase, kričal po ňom a ja neviem, ako či sa ho zlákol alebo čo, ale vlastne nedal to penáltu, ale to je taká sranda. Tak to sa stane. Vidíme, že aj Barsegan, aj Mak proste niekto musí v tom rozstrele nedať. Áno, aj padol. Išiel by som asi na Lígu majstrov, čo sa hrala v ten deň. Môžeme Ten ísť a deň som potom ja... pri Ružomberku a Bystrici sa ešte vrátim k tomu finále. Ja som zápasy v ten deň nepozeral, takže Ani ja, keďže som bol na vlastne štadióne. sa riadím iba nejakými tými štatistikami, ale začal by som asi v Anglicku. Môžeme. Aston Villa tam hrala s Parížom a kto by to bol povedal, že po tom prvom zápase sa Paríž bude triasť do úplne poslednej minúty zápasu. A pritom, keď ten zápas pre nich začal vynikajúco, Hakimi s Mendešom proste do 27. Minúty, ja som si to už vtedy myslel, že proste vybavili zápas a hotovo už. Potom tam dal gól Tielemans, celkom proste taký šťastný, bolo to s odrazom, ale dal to vlastne v momente, kedy Aston Villa na postup chýbali 4 góly. No a oni to fakt takmer dali nakoniec, ale Paríž aj s prísvením Donnarumu to ustál. Potom tam vlastne dávali góly McGinn a Konza, ale čo som teda ja videl, tak Aston Villa mala obrovské šance. Myslím, že Rashford tam mal, neviem teraz, myslím, že aj Konza. Čo sa týka Rashforda, tak neviem, či ste videli ten gól Ezriho Konzu, ale nádherne tam Marcus Rashford povodil, myslím, že Vitinho, nie som si teraz istý. A Konza to potom zakončil ako útočník a nie ako stoper, ale Paríž teda si vybral možno po tých 2 góloch takú slabšiu chvíľku, ale našťastie pre nich im to stačilo a postúpili. No a na zápas ich s Arsenalom sa veľmi teším. A ja veľmi. Bude tak zaujímavý zápas. Paríž hrá veľmi, veľmi pekný futbal v tejto sezóne a dá sa povedať v tomto roku, pretože oni skončili 15. v skupine Ligy majstrov, ale niektorí ich hráči fakt vyčnievajú. Už som to hovoril aj minulý týždeň, proste famóznu formu má Dembele, ktorý si opäť pripísal asistenciu. Vitinha, je tam samozrejme duo krajných bekov, ktorí sú takisto famózni, Nuno Mendes a Achraf Hakimi. Presvedčivý Donnarumma, potom je tam Kvaratskhelia, Desire Doué. Paríž sa fakt má o čo oprieť a bude to zaujímavá bitva ešte v Lige majstrov. Neviem, či ešte ty niečo chceš k tomu? K tomuto zápasu asi nie, ale ja by som sa vyjadril asi k Dortmundu Barcelona už, keď pôjdeme. To som tiež nevidel ten zápas, ale môžeš rovno k tomu. No, Girassi hat-trick a Barca, keby nedostal, dobre, nevypadla by, dobre, som sa pomýlil, ale je ťažké na Dortmunde, to vie každý asi, kto tam hral, lebo tých Ultras to proste je jeden z najlepších v Európe. Žltá stena, 24 000 na jednej tribúne, čo nemá jeden štadión na Slovensku. Ale ako ja už som sa bál fakt, že tá Barca vypadne normálne z Dortmundu, že Dortmund dokáže do finále ako minulý rok, ale našťastie teda pre Barcelonu sa to nestalo. Postúpila ďalej. Ako Vojtech Šťastný tu má najlepší výkon na fotmobe, ale tak
neviem posúdiť, keďže som nepozeral ten zápas. Myslím, že hral dobre. Myslím, že Frankie de Jong hral v tom zápase Ten tu dobre, má čo som tiež teda ja výborné počul. hodnotenie. A kto naopak podľa Fodnogu hral najhoršie, bol Ronald Araujo. Fakt neviem, že som ten zápas nepozeral, keďže som bol na štadióne Trnava Latinského teda. No a ako uvidíme, čo Barca dokáže teda s Interom v semifinále. To bude veľmi zaujímavý zápas, ktorý si určite veľmi rád pozriem. No a neviem, či ešte ty čo k tomuto zápasu povieš? Tak videli sme, že Girassi sa vyšvihol na najlepšieho strelca Ligy Áno, čo majstrov. som zabudol povedať. Má 13 gólov, vlastne teda pred Rafinhom aj Lewandowským, a ak by sa stalo, že by oni nedali gól proti Interu a možno by vypadli, tak má Girassi fakt obrovskú šancu, ale to len taká zaujímavosť. A mnohí ten Dortmund odpisovali, ja sa priznám, ani moc sa nečudujem, pretože v tom zápase na Barcelone proste absolútne vybuchli, ale ukázali, že na tom štadióne majú obrovskú silu aj pred svojimi fanúšikmi. No a Barco môže byť rado za ten vlastný gól Bensebainiho, pretože myslím, že tam bol jeden neuznaný gól, ak sa nemýlim. Tuším. Ale nie som si teraz istý. Tuším, čo tam bolo takého, áno. Mali sami. Áno. Ale ak by ten Bensebainiho gól nepadol, tak si myslím, že Dortmund kľudne by mal šancu otočiť ten zápas. Ale sympatické, že proste ešte zapli a spravili ten zápas oveľa zaujímavejším a podobné ako Aston Villa. Tiež im chýbali 4 góly a nechýbalo veľa. Aby postupili. Ale teda našťastie pre Barcu im to stačilo. Je to ich prvý zápas, neviem po koľkých, ktorý prehrali. Prvý zápas, ktorý Vojtech Šťastný prehral za Barcelonu, takže to je hlavne vynikajúca štatistika Šťastného a neviem, či už je Marc-André ter Stegen oficiálne späť, ale mnohí fanúšikovia Barcelony si teda želajú medzi tromi žrťami práve Šťastného. A ja sa ani nečudujem. Neviem, či teda ešte k tomu nejak chceme hovoriť. Ja iba chcem povedať to, že Barcelona v semifinále Ligy majstrov po vlastne 6 rokoch, kedy tam bolo vlastne s Liverpoolom. Pamätáme si ten zápas. No. Bohužiaľ teda pre fanúšikov Barcelony. No a... Asi by sme mohli ísť asi na ďalší deň, ak nemáš nič už k tomu. Nie, už nemám nič. Tak čo, Inter Bayern alebo Real Arsenal? Išiel by som prvé rovno na Real. Tak poďme na to. Tento zápas som pozeral až od začiatku do konca. Ja takisto podobné. Ktorú Bukayo Saka nepremenil. Čo je veľká škoda pre mňa ako fanúšika Arsenalu, ale je to jedno. Arsenal tam je. Myslíš, že bola penálta? Ako keď sa tak spätne zoberiem, ale áno, podľa mňa áno. Ja si tiež myslím, Asensio ho držal Medina dlho a ja si osobne myslím, že to proste penálta je a potom sa vlastne dostaneme aj k tomu. To si myslím, že bolo správne posúdené, pretože... Držal ho fakt, že 2 sekundy alebo 3 možno ako držal a Mbappé išiel ochotný k zemi, čiže podľa mňa to penálta. Neviem, či ho nejak veľmi držal. Akože držal, ale myslím si, že Mbappé si tam aj pridržal tú ruku Rajsa, aby teda bolo akoby vidno, že ho drží. Áno. Ale to proste ako išiel na zem úplne ochotne, to jasné filmovanie a podľa mňa to nebola penálta. Tuto pochválime VAR, že posúdil dobre teda. No ale za to by som aj trochu vás kritizoval, že to trvalo, ja neviem, či 4-5 minút. 5 minút to trvalo, no.
ja si myslím, že sa to dá teda posúdiť aj kratšie. Vlastne VAR to tam nejaké 4 minúty posudzoval a ešte aj tak sa potom rozhodca išiel pozrieť, ale myslím si, že v tomto prípade rozhodol správne. Kde podľa mňa správne ale nerozhodol je, neviem, či ste videli zákrok Rudigera na Luisa Skellyho, kedy Hej, na no ňo to proste skočil Luisovi Skellymu na brucho. bola Možno červená to bolo karta, jasne. nechcené. Samozrejme, není asi zámer skákať niekoho zámer skákať na hráčov, ale myslím si, že sa dalo skočiť inde ako na brucho a ja si myslím, že to kľudne mohla byť aj červená karta. Nebola to nakoniec ani žltá, čo nechápem. Ani ja toto. Ale Rudiger fakt hral hnusne v tom zápase, hral... Je to jeho štýl hry, to chápem, ale fakt hral tvrdo, súrovo v tom zápase. Kto vlastne ešte v 4. minúte, alebo kedy to bolo, mal dosť námale, bol David Alaba, ktorý ja nechápem proste, čo mu napadlo, ale také sane, ktoré tam dal. Myslím, Áno. že Martinelli, nie som si teraz Zdá sa mi, istý. že to bol Martinelli. Takisto absolútne hnusný a hlavne hlúpy zákrok. V 4. minúte sa takmer nechal vylúčiť, takže to tiež mohol byť za žltú veľmi rád. No ale išiel by som rovno asi k tým výkonom, teda nielen k týmto kontroverzným situáciám. Tak Real podľa mňa opäť nič neodohral ako v Londýne. Ja vlastne som aj opäť. Ne, že bol prekvapený, ale vlastne som bol taký, že cez ten zápas mal som také myšlenky, že prečo sa im vlastne pripisoval až taký hype a všetci proste tak si boli nejakí istí, že cez ten Arsenal postupia. Proste ja, akože priznávam sa, tiež som už bol v tých myšlenkách, že ten Arsenal vyradia, ale vôbec, absolútne od Realu v tom zápase nebolo nič a Arsenal mal v tom zápase viac očakávaných gólov. Real do nejakej doby, neviem, či to bolo nejaká 30. minúta, alebo kedy nevystrelil na bránu. Real Madrid, najlepší futbalový klub na svete, no súčasne asi nie, ale historicky najlepší futbalový klub nevystrelil za 30 minút. Áno, má tu, že v prvom polčase to nebolo dokonca ani raz, kedy Real trafil bránu, takže to tiež je tak trochu na zamyslenie, ale Real bol fakt v tom zápase absolútne márny, boli tam len nejaké centre do 16, ale zase pri tom kritizovaní Realu by som aj veľmi pochválil Arsenal, lebo tam sa ukázala nielen tá obrovská futbalová kvalita, ale aj tá mentálna sila. Proste Arsenal vyhral doma 3-0 a celý týždeň len počúvali, ako vypadnú, pretože hrajú proti Realu Madrid, remontáda, neviem čo všetko. Že to otočia, že nemajú šancu, ale obrovskú mentálnu silu ukázali. Výborný výkon tam predviedla hlavne obrana, proste Real sa nedostal do ničoho okrem tej chyby Salibu, ktorý nevidel za sebou Viniciusa, takže to bol taký darovaný gól, ale ten nič neriešil prakticky. A kto hral opäť dobre, bol Mikel Merino, ktorý mal v tom zápase 2 asistencie. Ja neviem proste, ako to napadlo Mikelovi Artetovi postaviť ho na hrod, ale trust the process proste. Jedno z najlepších rozhodnutí, aké vôbec podľa mňa spravil. Tak Mikel Merino, dovolím povedať, kľudne môže vytláčať zo zostavy klasických hrotov, ako je Kai Havertz a Gabriel Jesus. Takže neskutočné. Čo som ešte zabudol rozhodcovi povedať je, že cením tú žltú kartu, ktorú dal Davidovi Rajovi ešte v prvom polčase za zdržovanie, pretože Raja zdržala fakt výrazne. Každú jednu loptu, čo mal odkopávať od brány, ešte mu proste trvalo
dvojnásobne dlho, ako by to Hej, no. malo. Takže tam dávam rozhodcovi pochvalu, Ale z hore, áno. ale proste v tomto zápase sa ukázala kvalita Arsenalu. Nechcem povedať, že nekvalita Realu, ale nehrali v tom zápase vôbec dobre. Vôbec. Ani v Arsenal tom prešiel. absolútne zaslúžene postúpil. Je to tak. Opäť jediný, kto si v Reále to svoje miesto zastal, Thibaut Courtois. V obidvoch zápasoch v podstate. Áno, chytil penáltu, ktorú vlastne kopal Saka, kopol ju teda katastrofálne, to tak sa nebavme. Keď chcel kopať panenku, tak panenky sa kopú do stredu, ale mohol mu to byť jedno. Saka takisto predvedol dobrý výkon, Martinelli a zabudol som ešte na Declana Ricea, ktorý Real Madrid absolútne zničil a nielen tými priamakmi, ale výborné výkony v obidvoch zápasoch, takže neviem, či ty ešte k tomu niečo chceš povedať, ale... Tak poviem zaujímavosť opäť. Arsenal s Realom odohral dokopy 4 zápasy ako celkovo v histórii a Arsenal dostal od Realu iba 1 gól a ten dal Vinicius práve v stredu. Teda Arsenal ešte s Realom nikdy neprehral, čo ako sa môže pochváliť, lebo je jedným z mála tímov takto z tej vysokej úrovne v Európe, ktorým vlastne ešte aj ten jeden inkasovaný gól bol darovaný. Tiež taký darovaný, dá sa to povedať takto. To je asi všetko. Tiež, no, neviem, či ty ešte niečo máš. Ešte počkaj, ešte by som sa vyjadril k tomu, čo sa teraz začína riešiť, pretože Carlo Ancelotti áno, odchádza vlastne, to sa rieši, áno. Má opustiť Real Madrid a ja sa priznám, ani nejak tomu nečudujem proste. Neviem, príde mi, že Real hral len s takou taktikou, že sme Real Madrid, remontáda, sme najlepší klub v Lige majstrov, dáme góly a odídeme. Ale... Zavrieme si strechu na Bernabeu, porazíme ich aj so zavretou strechou, takisto dáme. Proste, že behajte, hrajte, vyhrajte, ale neviem, nejaký zámer od Realu, proste, že neviem, ja som v tom zápase ani nejak nevidel, čo chceli hrať. Nič. Podľa toho mi proste len prišlo, že nakopávané lopty do 16-ky, kde Real tam nemá už Joselu a proste taký krásny typ súbojového hráča, proste, ktorý tam ten center dokáže skrotiť, dokáže z neho dať gól. Proste už je tam Mbappé a nie je to typ hráča, ktorý bude hroziť centrov. Takže toľko asi k tomu. Tak asi tam príde podľa mňa teda Xabi Alonso, to je asi taký najväčší adept pre Real Madrid. Je to možné. Ty si myslíš si, že by Ancelotti mal odísť, alebo dal by si mu ešte šancu? Nie. Šancu by som mu už nedával určite, lebo aj videl som veľa fanúšikov Realu Madrid, ktorí sa sťažovali, že už sa im nepáči jeho futbal a ja absolútne s nimi súhlasím, aj keď Real Madrid nemám rád vôbec, to sa musím priznať. Ale proste bude to iný futbal, keď tam bude napríklad Xabi Alonso ako teraz Carlo Ancelotti. Je to tak. Ale zase treba uznať, že... Je to legenda proste futbalu, to áno zase. Kritizuje sa, ale to, čo spravil nielen pre Real, ale celkovo pre futbal vlastne vyhral každú jednu z tých top 5 líg. Takže to sa mu musí nechať, je to obrovská... Je to obrovská trénerská legenda, ale proste v súčasnej situácii si myslím, že už asi by malo opustiť Real. Otázka je, čo s ním, či pôjde trénovať možno Brazíliu, no, alebo možno ukončí kariéru, ťažko povedať, ale tak je to legenda. Má koľko, 70 niekoľko rokov, pozriem to. No myslím si, že tak. Má 65 rokov, to je akože dosť už na
trénera, Na akože trénera je to to. dosť, takže... Myslím, že tam máme aj A Claudia Raniera, ktorý dokázal, je starší. ale myslím si, že ten už netrénuje. Ale je, tuším teraz niekde ešte. V Ríme. V Ríme tuším teraz trénuje. A ten má 73 rokov, No, akože tiež klobúk dole pred ním. nezabudnutelná sezóna s Leicesterom. Lestrom, ale 16. to teraz nejdeme preberať, aby som išiel na ten zápas Inter-Bayern, ktorý som vôbec nepozeral a bol to zrejme napínavý zápas, teda podľa výsledku. Hm? Ono vlastne strašná škoda, že sa v ten deň hral zápas Realu a Arsenalu, pretože Hej, no. tá pozornosť sa upriamovala na práve teda Real a mne moc veľa ľudí pozeralo vynikajúci dvojzápas medzi Interom a Bayernom. Fakt vyrovnaný do poslednej minúty, tak ako som očakával, proste najviac 50-50 zápas bol pre mňa práve aj pred začiatkom Inter-Bayern. Vyzdvihol by som opäť Lautara Martineza, myslím, že už má v Interi nejak 150 gólov, čo je neskutočné a je Úctyhodné. na výbornej ceste klubovej legende, to už takto môžeme povedať. Áno, to určite. No a Inter opäť ukázal, že s nimi treba počítať aj v tej Lige majstrov a veľa fanúšikov Barcelony, čo som práve videl, si priali práve Bayern, aby postúpil, pretože sa toho Interu, nechcem povedať, že boja, ale je to pre nich práve možno lepší súper ako Bayern. A ja sa im ani nečudujem, pretože Inter má výbornú obranu, aj keď dostali 2 góly v tom zápase, tak neviem, či v celej skupinovej fáze Ligy majstrov nedostali náhodou iba jeden alebo snad žiadny gól. A tuším tak nejako to. Aj s nimi treba počítať v tej Lige majstrov. Škoda pre Bayern, že to nedotiahli. Predsa len odchádza im Thomas Müller, klubová legenda a vlastne legenda nemeckého futbalu. Takže bol to jeho zrejme posledný zápas v Lige majstrov. Za Bayern určite v Lige majstrov, takže je to škoda, ale bol to veľmi pekný dvojzápas. Asi tak nejako. Inter potom zakopol ešte v lige. Vlastne tomu sa ešte dostaneme. To sa dostaneme. Tam potom Neapol môže využiť šancu, ale... Po víkendových zápasoch ešte sa k tomu vyjadríme. Už ja si nepotrebujem nič to už, lebo som nepozeral tento zápas nejako extrémne. Čo je veľká škoda, ale poďme teda asi na štvrtok, keď sa hrala Európska liga, tak tam sa diali veci. Teda Manchester United. Je tu špecialista. Tam som prežil asi 4 zástavy srdca, ale nakoniec som sa mohol radovať. No, asi by som rovno začal na Old Trafforde, kde veľa fanúšikov Manchester United je proste v obrovskom laufe, sú neskutočne šťastní a ja som takisto akože veľmi šťastný, ale zase treba ostať nohami na zemi. Bol to veľmi pekný zápas, veľmi pekný comeback, ale treba sa pozrieť aj na nejaké tie okolnosti, že my sme v tom zápase, United v tom zápase vyhrával 2-0 po polčase, proste mali sme to úplne výborne rozohrané a postup sme mali prakticky v kapse, boli tam potom šance, najväčšiu mal Garnacho, proste ten išiel sám na branu, pomyslím, že Hojlundovej veľmi dobré prihrávke, výborne to spravil práve Garnacho, kedy si tam sekol jedného z obrancov a zakončil to katastrofálne. To bola šanca na záverite zápasu. Myslím si, že ak by Garnacho z tej šance dal gól, tak by United už mal postup proste spečotený, ale to sa nestalo. 2 úplne zbytočné góly. Opäť po štandardke, kedy Tolisso zakončoval úplne sám z vnútra 16.
Potom gól Taliafika tiež. Úplne taký tiež zbytočný proste Manchester United. Nie že mohol postúpiť po tom prvom polčase, ale mal mať proste už, mal si to ustrážiť, takže to je obrovská chyba. Čo sa týka potom Andreho Onanu, tak za tie góly samozrejme nemohol, tam by som ho nejak výrazne nekritizoval. Myslím, že tam vychytal pár šancí Lyonu, dokonca Lyon tu má až 5 veľkých šancí, takže Andre Onana takisto v tom zápase zachytal dobre, to tiež treba uznať. Aj napriek tomu, že dostal 4 góly. No a išiel sa potom do predĺženia, kde dal gól Šerky. No a aj s Šerkým sa tam vlastne spájalo niečo, že fanúšikovia Manchester United hovorili niečo v tom zmysle, že nech neopustí štadión bez toho, aby podpísal zmluvu, že je to proste stále 21-ročný hráč s veľkým potenciálom, takže uvidíme, či po ňom pôjdu v lete. No a Manchester United potom dostal ešte predĺžení po správne odpískanej penalte druhý gól od mužstva, ktoré hralo v 10. Aj k tomu, že hrali v 10 by som sa vyjadril, pretože tam bolo filmovanie Hodiora. Neviem, či sa teda buď potkol, ale bola to dosť prísna červená karta. Druhá žltá pre Tolisa. Ale teda z pohľadu fanúšika Manchester United dobre, že ju dostal. Ale teda, ak by som fandil v tom zápase Lyonu, tak by som moc nadšený z toho nebol. To sa pýtam, že bolo dosť prísne a dosť kontroverzné. Neviem, či v takýchto situáciách mohol zasahovať VAR, ale asi nie. Neviem, asi skôr nemyslím, že to udeluje iba pri priamej červenej karte, že sa kontroluje tá situácia, ale teda smola pre Lyon. No a po tom góle na 4-2 ja som bol absolútne demotivovaný, no a emócie všetkých fanúšikov United vystihuje najlepšie ten malý chlapec, na ktorého tam vlastne boli zábery, kedy najprv plakal po tom 4. gole Lyonu, no a potom sa tešil. Unitedu veľmi pomohla tá penálta, takisto si myslím, že to bolo asi správne odpískané, proste kopol tam, kto to bol, Casemira 16, ovplyvnilo to nejakým spôsobom hru a Fernández opäť ukázal, že je jedný z najlepších kopačov penált. Proste brankár vystihol stranu, ale aj tak nemal šancu, ale proste mal to veľmi ťažké. No a potom teda ja už som nejakým spôsobom začal veriť, že teda by to ešte do tých penalt mohlo prísť. A v tom momente, po tej penálte, ktorú vlastne vyrobil, sa zobudil Casemiro, ktorý pri tom vyrovnávajúcom gole Mainua veľmi pekne mu tam prehodil loptu do 16, takisto to výborne spravil Mainu, ktorý opäť ukázal, že je to, dá sa povedať, muž veľkých momentov, predsa len on dával pár veľmi veľkých a dôležitých gólov za United, či to bolo v nastavenom čase proti Wolves na 4-3, vo finále FA Cupu skóroval, takisto sa presadil proti Liverpoolu, takže tiež klobučík dole aj za to, ako to vyriešil, keďže on hral v tom zápase na hrote útoku, čo vôbec nie je teda jeho pozícia, ale vysporiadal sa s tým dobre, aj keď cez zápas bolo vidno, že nie je úplne v tej svojej komfortnej zóne a že proste sa mu na tom hrote nehrá dobre, tak vytvoril konkurenciu Hojlundovi. Samozrejme si robím srandu. Ale potom teda ja som už a verím, že všetci boli v tých myšlenkách, že dobre, ide sa na penalty, bude to lotéria. No a potom opäť prišiel Casemiro, krásny center do 16. Posadil to na hlavu Maguireovi, no a ten
sa vykúpil. Dá sa povedať, že sa vykúpil. Fakt som rád, že to bol práve on, ktorý rozhodol ten zápas, pretože ten hráč čelil obrovskej vlne kritiky, hejtu, obrovským posmeškom na jeho osobu, možno aj trochu prehnaným, ale No, ako možno ani nie, keďže je to najdražšia obranca histórie a chápeš. je to najdražšia obranca histórie, ale proste, chápeš, čo tým chcem povedať, Áno, proste ale obrovský hejt, obrovské množstvo memečiek na internete a neviem, čo všetko sa tam valilo na Maguirea, no ale potom vlastne tam bol už prakticky dokonaný prestup do West Hamu. Nešiel, Erik ten Hag mu potom zobral kapitánsku pásku a to možno bolo kľúčové rozhodnutie, pretože Maguire začal zrazu hrať lepšie, viacej uvoľnenie a stal sa lídrom obrany Manchester United. Nikdy by som to pred možno 2 rokmi nepovedal, že Harry Maguire bude najlepší stoper Manchester United, ale momentálne je najlepší stoper Manchester United. To sa k nemu vlastne pridáva je len Joro, ktorý myslím, že som videl štatistiku, že hádam, nikto cez neho neprešiel, že nepredribloval 12 zápasov v rade. Neviem, či to teda stále trvá po tom zápase s Wolverhamptonom. K tomu sa nebudem asi nejak zvlášť vyjadrovať teraz, možno ešte na víkendových zápasoch sa k tomu dostaneme, ale takisto dobrý výkon aj od Lennyho Jora. No a zase treba zostať nohami na zemi. Proste je to stále Európska liga, nie je to Liga majstrov, ale proste som rád, že aj hráči Manchester United, fanúšikov a aj mne teda konečne pripravili a dali možnosť užiť si nejaké pekné momenty a tešiť sa konečne z pekného zápasu. Aj keď to absolútne mohli byť iné emócie po tom, čo sme si povedali, čo sme si mohli povedať, že v pohode vybojovaný postup, v prvom polčase 2 góly, zápasíme to Garnáčom na 3-0, ale aspoň to malo viacej emočný záver. Ty si mal 2 infarktové vlastné zápasy tento týždeň, či už Trnava alebo United teda. Ako? Že 2 infarktové zápasy si mal. Takéto. Ale našťastie sa dobre skončili. Pekný týždeň, no. Pre mňa iba jeden, teda Sparta, keď to nefandím Manchester United. No ale ja by som sa posunul teda asi na zápasy, teda ďalšie európske ligy, ktoré si nebudeme rozoberať extrémne nejako. Bilbao proste jasne postúpilo cez Rangers, tam podľa mňa Bilbao si ide pre ten titul Európskej ligy pred domácimi fanúšikmi, teda aj vlastne na ich domácom štadióne teda. Škoda, že nebudú hrať vo finále. Takže... No, na to ešte uvidíme. No a potom vlastne Tottenham porazil ten Frankfurt. No a bodoch vyradilo vlastne prvý tým v tabulke vlastne, čím bolo Lazio. Vlastne ja som videl také porovnanie, že mesto, v ktorom sa nachádza vlastne ten klub, Bodo Glimt, má o 20 000 obyvateľov menej, ako je kapacita štadiónu Tottenhamu, na ktorý teda vycestujú v rámci semifinále. Takže vidíme, že aj kluby z takýchto malých miest, dá sa povedať, že aj z futbalovo takých menších krajín, ako je Norsko, sa proste môžu dostať aj na takúto úroveň a keby chcela ísť celá dedina alebo celé mesto na zápas s Tottenhamom, tak by zostalo ešte na štadióne Tottenhamu 20 000 voľných miest. Takže celkom zaujímavé porovnanie. No a k tomu Bilbao klamal by som, keby poviem, že sa ich nebojím, ale proste niečo mi hovorí už od začiatku sezóny, že ten United fakt tú Európsku lígu vyhrá. Ja som to mal v hlave aj keď vlastne prehrávali 2-4, že tú Európsku lígu ja proste od začiatku sezóny cítim, že by ju mohli vyhrať, ale nebudeme si klamať. Bilbao bude veľmi, veľmi ťažkým superom
Že majú majú väčšiu obrovskú motiváciu tu, motiváciu. že doma hrajú to finále vyhrali teda vlastne pred domácimi Mhm. ľuďmi. A vlastne už je spečetené aj to, že United, ak chce hrať hociakú európsku súťaž v budúcej sezóne, tak musí vyhrať Európsku ligu. Verím, že sa im to podarí, ale budú to mať veľmi ťažké aj v semifinále a aj v prípadnom finále, v ktorom by sa stretli buď s Tottenhamom alebo s Bodø Glimt. Radšej asi Tottenham, keďže tí trofej nikdy nevyhrajú. No, ešte keď sa pýtam Unitede, tak teraz tu čítam, že Mateus Cunha by mohol zamieriť na Old Trafford. Mhm. Má byť blízko dohode. To sa dnes objavili tie správy, my to potom nahrávame, tento podcast v útorok. 22.4. Takže áno, zahliadol som tie správy, Mateusz Cunha má momentálne 14 gólov vo Wolverhamptone, ktorý už sa nejak vyhrabal z tých nepriaznivých výsledkov, ktoré mali na začiatku sezóny. Sú 15, vlastne sú pred Tottenhamom. Ale keď to zoberieme z toho, že na začiatku sezóny zastupovali, tak teraz sú už celkom v kľude. No a Mateusz Cunha, uvidíme, či sa dotiahne ten prestup. Neviem, či to teda bude úplne ten najlepší hráč pre United, ale myslím si, že je to dobrý príklad na takého útočníka, ktorý by mohol byť kvalitný a nie je zase až tak drahý, ako by boli a budú určite napríklad Isák a Viktor Gyökeres. Tí skôr sú tak hľadžiku Arsenalu, čo som čítal, teda hlavne Isák. Uvidíme, čo to v lete bude. Mateusz Cunha je teda 8. najlepší strelec Premier League momentálne. To je dobré. Keď si zoberieme, že hrá z Wolves, tak to je podľa parádne. V Wolverhamptone, tak určite je to zaujímavý hráč a verím, že konečne Unitedu vyjde nákup útočníka, aj keď si nemyslím, že nákup Joshua Zirkzího bol až tak katastrofálny, aj keď samozrejme nie je to zase najlepší, ale ja v ňom nejaký ten potenciál vidím. Škoda, že je teraz zranený. No tak ja by som asi išiel na konferenčnú ligu, že to iba asi tak obkecáme rýchlo, že to nebudeme konferenčnú ligu preberať. Tak, vlastne Chelsea prvýkrát prehrala. No, neviem sa k tomu nejak bližšie vyjadriť, keďže neviem, ako v tom zápase hrali. Ale zaujímavosť je teda to, že keď prehrala aj Chelsea, je vlastne zaujímavosť to, že jediný tím zo všetkých tímov v európskych súťažiach, ktoré hrali v tejto sezóne, tak je Manchester United jediným neporazeným tímom, čo keď si zoberieme, že už ideme na semifinále, tak je to úctyhodné. Samozrejme, ale tam robí šarapatu tá Premier League, kde je to nejakým spôsobom stratené. Ale teda pre Čechov zaujímavosťou to, že gól na Chelsea strelil český útočník Tomáš Beckhardt, aj keď z penalty. A pre nás zaujímavé je to, že strelil gól bývalý hráč Trenčína. Áno. Takže tiež vidíme, že aj keď neúspel, možno myslím, že neúspel v Slovenskej lige, že Trenčín nejakým spôsobom potom odhodil, tak sa dá dostať na ten veľký level futbalu. No a zápas sa dal ani gól, ani asistenciu za 2 sezóny, takže neúspel. Bol to zase obranca, treba uznať. Vlastne, áno, pardon. Ja si myslím, že to bol útočník, lebo nezhľadujem fakt túto konferenčnú ligu, ani Trenčín, ani nič. No a čo to máme druhé semifinále potom, teda Betis Fiorentina. No, vlastne Chelsea teda bude hrať s Djurgårdenom, to som zabudol spomenúť. Áno, vyradili Rapid Viedeň. Tam mal vlastne obrovskú rolu hrala červená karta pre Rapid Viedeň a potom už tá Djurgården po predĺžení nakoniec zvládol. A v druhom semifinále sa stretne Real Betis s Fiorentinou. A s nimi Fiorentina. Ktorá môže byť tretíkrát po sebe vo finále vlastne. V Európskej konferenčnej líge je proste ako Real Madrid v Líge majstrov,
dvakrát po sebe vo finále je úctyhodné, aj keď opäť je to konferenčná liga, proste nehrajú tam týmy ako je Real Madrid, Manchester City alebo Barcelona, ale proste je to súťaž proste, ktorá je spravená práve pre takéto týmy, ktoré nie sú úplne na tope, aby takisto hrali Európu a mohli v nej byť úspešní. Postúpil tam teda Betis, ktorý takisto proste uhral to, čo im stačilo. 1-1 s Jagielloniou. Jagiellonia Pirastok, áno. Vlastne dostal akože ďaleko náhodou, akože... A tak polské týmy majú kvalitu dobrú, akože to zase nemôžem povedať nič. Aj to celé, ktoré vlastne Slovan vyradil z Ligy majstrov, tak sa dostalo do štvrťfinále konferenčnej ligy a teda čo podľa toho, čo sme minule hovorili o tom pánovi Motrikovi, tak ja si myslím, že tuto by sa Slovan dokázal dostať. Ja si myslím. Čo si myslím? Ak by mali možno nejaký ten priaznivý los, tak kľudne je to možné. Predsa len. Ak sa tam dokázal dostať Djurgården napríklad, čo nie je rozhodne jeden z tých známejších a kvalitnejších manšaftov, tak Slovan by sa dokázal určite. Dá sa to. Vidíme to aj na príklade Bodo Glimt, že jednoducho aj tie menšie futbalové týmy, ak sa tam dobre pracuje s nejakým tým možno scoutingom vo výchove hráčov, tak aj tým zo 40 000-ového mesta môže hrať v semifinále Európskej ligy. To neviem, či je to moc reálne, ale chceli by sme to určite. No dobre, ideme na víkend, teda nejako to, keďže nás čas už pomaličky tlačí, teda mňa aspoň. OK. Tam sa takisto hrali zaujímavé. Tento týždeň bol tiež dosť nabitý tými zaujímavými zápasmi a zaujímavými výsledkami, nielen vo futbale, ale aj v šípkach. Tomu šípky máme nakoniec vždycky. Tak tomu sa potom ešte dostaneme, samozrejme. Či na Slovensku, kde sa teda hral derby, ku ktorému teda sa vyjadríme asi najviac. Môžeme asi ísť najprv na Premier League. Tak, ktorý zápas pôjdeme, keďže sú to také, že Brighton, Brentford, ako so všetkou úctou, ktoré preberať sa musia, keďže sú to také týmy, že... No. Ale bol tam zápas Newcastle s Aston Villou. No, ten práve bil do očí sa. Vlastne vyšiel víťazne pre Aston Villu. Áno, 4-1. Áno, takže sa dostali na 7. miesto, sú 8 bodov pred Bournemouthom a zaplietli a zapojili sa do toho boja o Ligu majstrov. Predsa len pri tom novom formáte Ligy majstrov už stačí v Premier League na účasť v pohárovej Európe, teda v Lige majstrov. 5. miesto. 5. miesto, kde je momentálne Manchester City. Tí budú bojovať tiež veľmi od Ligu majstrov. A Aston Villa má 57 bodov a na 3. miesto, kde Nottingham strácajú len 3 body, tam je vlastne Aston Villa, Chelsea, Manchester City, Newcastle a Nottingham Forest, ktorí sa budú o tú Ligu majstrov proste biť a môže sa to skončiť prakticky hociako. Je tam potom 8. Bournemouth, ten si myslím, že už nejakú nádej na pohárovú Európu neživí. Čo je škoda, my sme chceli v tej konferenčnej lige, ktorý tým živote nechali žiadnu európsku súťaž. Neviem, že či teraz aj 8. miesto zaručuje postup do konferenčnej, tuším kvalifikáciu do konferenčnej ligy tam majú. No, myslím, že hej, ale teda tých prvých 7, respektíve druhý až možno aj druhý Arsenal ešte môže sa dostať do problémov, ale to si myslím, že už tam si to už postrážia. Liverpool jasne má titul, to už nič sa nezmení, jedne, že by poprehrával všetko, Arsenal všetko povyhrával, to sa nestane bohužiaľ pre mňa. No a ešte by som išiel do La Ligy, áno, kedy
sa tam udiali vlastne dva zaujímavé výsledky. Atletico sa po niekoľkýkrát už definitívne vyradilo z boja o titul. Vlastne prehrali 1-0 na štadióne Las Palmas a tam si myslím, že už je definitívne rozhodnuté, aj keď už aj pred nejakým časom bolo vlastne tak nejak jasné, že Atletico už o ten titul bude bojovať veľmi ťažko, ak vôbec bojovať budú. No a kto sa v tom boji o titul udržal, je Barcelona, ktorá prehrávala so Celtou Vigo v jednej chvíli 3-1. Hat-trick na štadióne Barcelony strelil Borja Iglesias. No ale Barca opäť ukázala silu. 2 minúty po góle Iglesiasa dal gól Dani Olmo, 4 minúty potom dal gól Rafinha a v 98. minúte Rafinha premenil penaltu a našťastie teda pre Barcu v boji o titul stále zotrvávajú. No a bol tam vlastne zápas Realu Madrid, kedy dal Federico Valverde. Ja nechápem toho hráča, každý gól, ktorý on dá, je nádherný. Neviem, že či on niekedy dal nejaký, ako sa hovorí, tapín, že proste dorážka do prázdnej brány alebo neviem čo. On dáva proste vždycky bomby spoza 16, krásne strely, krásne góly a inak tomu nebolo ani dnes. Tak, samozrejme nie dnes, ale inak tomu nebolo ani v zápase. Neviem teraz presne, s kým to bolo. Bilbao, tuším. Athletic Bilbao, áno, takže dúfam, že sa United naučí, ako ich porážať. No tak a ešte tam vlastne ešte máš niečo? V sérii A nebol až výsledok možno taký zaujímavý, kedy Neapol porazil Mons 0-1, ale ten výsledok sa ukázal ako kľúčový deň neskôr, kedy Inter prehral s Bolognou 1-0 a v tejto chvíli majú rovnako bodov ako Neapol na čele tabuľky, takže Inter absolútne zbytočne si skomplikovali boj o titul. Samozrejme Neapolu to prajem aj ja, nie som fanúšik Interu, ani ja. Ale ako treba sa objektívne vyjadrovať, ale Inter bude mať ešte čo robiť. Neapol sa do toho boja o titul teda opäť dostal výrazným spôsobom a bude to takisto zaujímavé aj v série A. Ja dúfam, že teda Neapol by to mohol vyhrať. Inter tam má ešte vlastne zápasy z AS Rím. Myslím, že tam bude hrať s Interom. Áno, tuším, tam je. A nie, není. No. Je. Lazio tam sobotu. Či nie? Lazio majú posledné kolo, majú tam ešte zápasy, samozrejme semifinále s Barcelonou. Zajtra sa bude hrať finále. Zajtra sa bude hrať finále Coppa Italia a potom teda v sobotu majú zápas na AS Rím, takže tam to bude ešte dosť zaujímavé. Skôr tu ukazuje zle, mi tu vôbec neukazuje ten zápas AS Rímom, neviem prečo. Neviem, ja to na Fotmobe mám zobrazené. Jo, takže ja to tu mám, ale Flash Score neukazuje, tak neviem. Ťažko povedať. Ešte teda pozriem program Neapolu, že či tí majú už za sebou tie ťažké zápasy. No a ich tu, nechcem povedať, že ich čaká ľahký los, ale majú za sebou kluby ako je Juventus, Atalanta, Inter, AC Milano, Lazio, čakajú ich kluby ako je Torino, Lecce alebo Parma, takže tam si to Inter skomplikoval. Inter tam má samozrejme, ako som už hovoril, do tohoto Lígu majstrov, takže ja som, že tento rok možno Neapol vyhrá ten titul. Je to možné. Tak čo, ideme na to derby už? Neviem, že či ešte neviem, či niečo, možno ešte k nemeckej líge by som povedal iba toľko, že tam si myslím, že je majster jasný aj napriek tomu, že tam hráva Harry Kane.
pretože Harry Kane nevyhral žiadnu trofej. Ja si myslím, Prvá že trofej. to tento rok už pre Harryho Kanea skončí to čakanie. Leverkusen remizoval 1-1 zo St. Pauli. Opäť zbytočné straty bodov. Bayern predsa len takisto v lige nemal nejakú veľmi dobrú formu, aj keď cez víkend porazili Heidenheim jasne 4-0. A to Heidenheim, z posledných 5 zápasov 2 remizovali, čo znamená, že stratili 4 body, ale Leverkusen to nejako nedokázal využiť. Takže 4 kola pred koncom má Bayern náskok k 8 bodov, čo znamená, že 8 bodov sú 3 zápasy, ktoré Bayern by musel prehrať a Leverkusen vyhrať. Čiže 3 zo 4. No poďme na to derby už. Takže no, k tomu derby asi teda môžeme ísť na to, ale teda, ako som už hovoril, Bayern je jasný majster Bundesligy. No a k tomu derby teda asi máš niečo ty, ja som na tom zápase nebol, takže... Ja som bol na poslednom zápase sezóny, tento rok. Možno sezónu, pardon. Máš aj nejaké informácie, čo sa týka, čo sa tam dialo na tribúnach. Hej, no to sa mi nepáčilo vôbec. No, na to, že to bol zápas v sobotu o 20:30, čiže to nebolo úplne najskôr. A pekné choreo tam bolo od fanúšikov tmavy. Tak, tam prišlo podľa mňa celkom fajn, akože bol tam fajn počet ľudí. Myslím, že to bolo nejakých 7300, ak sa nemýlim. Takže to je podľa mňa celkom v pohode. Ale toľko ja mám tomu a potom sa môžeme vyjadriť aj k samotnému zápasu. Môžeš povedať, čo teda sa dialo na tribúnach cez zápas? No, tak to nebolo cez zápas, to bolo nejakých 5-6 minút do konca. Proste Tolič si iba tak proste išiel kopať roh a proste fanúšikovia začali na ňo pískať, lebo však jasne zdržoval hru. No a to sa mi nepáčilo, čo urobil Tolič, čiže začal tam utišovať fanúšikov Spartaka, začal tam na to logo hladkať si teda slovenistické, začal tam božkávať ho, ukazoval tam, že 4 tituly majú Slováci, čo to, začal tam, to Inatenko bol potom vlastne, ten tam ukazoval, že neplačú fanúšikovia, že má 4 tituly a tak ešte takú gestikuláciu, že nech sú ticho, že proste blabocú len tak. A čo sa mi nepáčilo, že tam hodil nejaký fanúšik zapalovač po niečoch. Absolútne hlúpe a choré, vlastne tým sa zdržal ešte čas, čo bolo vlastne paradoxne horšie pre Trnavu, čo znamená, že ten fanúšik uškodil svojmu vlastnému tímu tým, že tam hodil ten zapalovač. Ale Libor Holík to riešil asi najlepšie, došiel k tomu hráčovi, zobral mu zapalovač, hodil ho preč a proste hral, nech sa hrá ďalej. Potom podávač v lob, došiel k tomu zapalovaču, hodil ho fanúšikovi, nech to nevidí proste, tam mu zatlieskali. No a k futbalu, Tolič to využil. Tolič aj Inatenko, ktorý nahneval veľa fanúšikov Spartaka. Kričali tam po ňom. Ako fakt, toto sa nerobí, akože fakt. K tomu by som ešte ja povedal, že aj z toho pohľadu, že dobre, som to naučan, ale objektívne my sme sa Slovanistom po tom zápase semifinále poháru vysmievali rovnako proste. Takisto sme hovorili, že nikdy nebudete vo finále, že ste slabí a neviem čo všetko. Proste toto je rivalita, to k tomu patrí. Takisto ako sa Slovanisti vysmievajú že sme prehrali derby, neviem čo, takisto sme sa my vysmievali im. Takže ja to chápem, prečo to robili. Možno to robiť nemuseli, ale toto je rivalita a pociťujú aj tí hráči, takže ja nechcem povedať, že s tým nemám problém, samozrejme hráči by sa nemali až takto možno vysmievať fanúšikom, ale robia to všetci hráči, nielen na Slovensku, ale po celom svete. Ale aj v tých svetových súťažiach. Proste rivalita je rivalita a patria k tomu aj možno tieto interakcie s fanúšikmi.
Dobre, tak Takže ideme na zápas, akože čo sa dialo priamo na ihrisku. uh-huh. Komentuj to nejako, ty sa pozeral z telky, takže No, ja som to pozeral, nie až úplne tak do detailov, ale tak ako ten zápas som samozrejme videl. Bolo to zaslúžené víťazstvo Slovana, nebudeme sa klamať. Trnava mala za celý prebeh zápasu len 4 strely, čo je pozitívum je, že 3 z toho boli na bránu, že nejaká tá efektivita tam bola. Vlastne 50% z tej Trnavy sa skončilo gólom, ale v tom zápase sa ukázala vlastne nejaká taká, nechcem povedať, že nekvalita, pretože Slovan má kvalitných útočníkov, ale v tomto zápase sa ukázalo proste, že aj im to niekedy nepáli. 2 zápasy na Trnave a Slovan v nich mohol dať možno aj 10 gólov dokopy. Dávid Strelec nedal absolútne tutovky, vlastne teda aj v semifinále, nedal šancu aj cez víkend, no a teraz vlastne sa dostal vlastne pod lupu ten zákrok Ujlakyho. Vlastne ono sa tam vyzdvihuje Marek Ujlaky, ale ja by som tam nielen vyzdvihol Ujlakyho, ale skritizoval Marčeliho. Proste to sa musí z dávať takejto pozície brána má šírku 7 metrov, je v nej jeden hráč, ktorý má šírku pol metra a ty to proste napálíš do neho, to proste Marčeli musí dávať. Po prípade tam mal ešte na prihrávku strelca, ale chápem, prečo to chcel zakončovať sám, chcel dať gól, ale musí to dávať. Takže ale Slovan bol lepší a zaslúžený zvíťazil. On je Bola to unavený, nemajú takú šírku kádru, ako má Slovan. taká dohrávka derby, predsa aj na tej zostave bolo vidno, že Michal Gašparík proste necháva oddychnúť tých hráčov, ktorí hrávajú väčšinou celé zápasy alebo minimálne ich veľkú časť. Ešte zaujímavosť tam bolo, že naskočil do zápasu Trelo, 17-ročný chlapec, takže to som rád a verím, že takisto by mohol byť pre Trnavu dobrým hráčom do budúcna. Dúfam, že bude dostávať čím ďalej, tým viac šanci a že sa bude ukazovať v dobrom svetle. Takže neviem, či máš ešte ty niečo k tomu. Máme ešte informáciu, že skoroval aj Antony cez víkend. To som nevidel. Ukazuje... Ale ešte keď sme pri tej Trnave, tak v finále Trnava vypredala v finále za 8 hodín. Klobúk dole. Neskutočné. Zatlieskať sa musí. Ja som rád, že fanúšikovia proste, aj napriek tomu povedzme si úprimne, že sezóna v lige nebola najlepšia, bolo tam veľa zbytočných strát, veľa prehajdákaných šancí dostať sa na druhé miesto, ale fanúšikovia aj tak stoja za Trnavou za 8 hodín vypredať celý svoj sektor. Myslím, že aj nejaké... Aj neutrálne všetky vypredali. Neutrálne sektory už sú vypredané, takže... Už rok má nejakých 100 lístkov predaných, čo je akože hába. Takže toľko asi k tomu Trnave a celkovo by som možno aj toľko všetko k futbalu. Ešte teda samozrejme môžeme ísť asi na šípky. Premier League. Vlastne večer Premier League bol tentokrát v Rotterdame. Preto logicky najväčšiu pozornosť pútal MVG. Michael van Gerwen. No, bohužiaľ pre neho a vlastne pre Holanďanov skončil hneď v prvom zápase, kedy ho porazil Steven Bunting, ale teda poďme vlastne hneď od začiatku prvý zápas rovno bol zápas Dobyho a Humphriesa. Ten som ja nevidel, takže neviem, či ty si pozeral ten zápas. Iba tak jedným očkom, ale ani nie moc. Taký nezaujímavý zápas pre mňa docela aj. No, možno to bol, predsa len Doby nie jeden z tých najväčších pútačov pozornosti, ale ukázal vynikajúce šípky proti Humphreesovi. 6 krát hodil 180, zatiaľ čo Humphreys ani raz. A zavrel 126.
A opäť zavrel ústa všetkým tým, ktorí hovorili, že nemá byť v Premier League, že je proste nekvalitný, tak proste všetci hráči, ktorí sú v tej Premier League, tam nie sú preto, že sa volá Dolby, že sa volá Price alebo Áno. Espino, ale proste sú tam, pretože vedia predviesť výborné šípky, takže preto možno aj som rád, že Dolby postúpil cez Humphriesa. Potom tam bol vlastne zápas Price s Espinolom. Espinol, dá sa povedať, dominoval, aj keď tam možno Price ešte živil nejakú nádej, keď vlastne znížil na 3-5, ale Espinol bol v tom zápase jednoducho lepší a mal navrh. Zavrel v tom zápase vlastne 170, čo sa cení. Vlastne ja som sa v tom momente bál, že si bude zohrávať, pretože vtedy bol Price ešte mimo zatvárania, ak sa nemýlim. Áno, mal 185, čo znamená, že Espinal si mohol kľudne zohrať, ale teda pre divákov to spravil a vynikajúco to zavrel. Potom tam bol asi za mňa najlepší zápas večera, kedy hrali spolu Rob Cross a Luke Littler. Priemery 110,15 a 108,5. Fakt, to bol zápas, ktorý mal všetko. Bohužiaľ pre mňa teda nie víťazstvo Crossa, ktorý tam vlastne takmer zavrel na výhru 150, bohužiaľ netrafil double 18. No a potom prišiel Littler a zavrel na výhru 145, neskutočné. Ale fakt, to bol vynikajúci zápas 6-5. Fakt, veľmi dobre šípky predvádzali obidvaja. Asi všetko. Keď by bol takýto máš? každý zápas, no potom tam bol teda ešte zápas, samozrejme Bantinga s Michaelom van Hervenom. Bolo vidno, že Van Herven nebol úplne v ideálnej fázone, aj napriek tomu to teda dotiahol do toho rozhodujúceho legu, ale nakoniec teda bohužiaľ pre to publikum nepostúpil. No a Bunting v semifinále opäť výsledkom 6-5 vyradil Littlera a Dolby vlastne vyradil svojho kamoša, Nathana Espinola. Opäť hral Dolby s priemerom nad 100 bodov, čo je úctyhodné. Steven Bunting hral s priemerom 106 proti Littlerovi. No a vo finále už to bola potom, dá sa povedať, jasná záležitosť. 6-2, Chris Dolby si to postrážil, opäť hral priemerom nad 100 bodov a zaslúžené víťazstvo vlastne už iba dvaja hráči nevyhrali žiadny večer Premier League, sú to dvaja bývalí majstri sveta a to sú Rob Cross a Michael van Herven. Ešte by som sa v krátkosti, teda čo sa týka šípiek, dostal ku respektíve zápasom v Nemecku, v Mníchove, kedy... A to v krátkosti fakt, lebo už fakt za chvíľku už sa hrala European Tour a tam vyhral Michael van Herven, zavrel konečne na 9 čípiek, výborný Nine-darter, prvý na tohtoročných európskych turnajoch, respektíve European Tour turnajoch a zaslúžené víťazstvo vo finále s ním bol Gian van Ven, takisto famózne šípky predvádzal aj on. Vyradil v semifinále Luka Littlera. Tento turnaj by som možno prirovnal k Euro 2024, že tam boli proste kvalitné manšafty, všetko, ale proste boli tam dva týmy, ktoré vyčnievali svojimi výbornými výkonmi a to boli teda na Euro samozrejme Nemecko, Španielsko. Nemci sa tedy bohužiaľ nedostali do finále a tuto to boli Van Herven a Van Ven. Videli sme, že Michael Van Herven to víťazstvo prežíval dosť emotívne a veľa to pre neho znamenalo, takže Van Hervenovi gratulujem a bolo to veľmi, veľmi pekné momenty, keď sme videli, ako je rád z toho triumfu. Ale takisto neboli pekné momenty, kedy sme videli proste Van Vena v smutku, ale je to mladý chalan a má toho veľa veľká budúcnosť holandských šípek, taký nástupca Michaela Van Hervena. No, takže typovať toľko... teda zápasy ešte?
krátkosti k šípkam a môžeme si ísť natipovať, čo sa teda Ale musíme týždeň dopredu bude hovoriť, že nebudem doma, čiže nebudeme na budúci týždeň. budúci týždeň sa nebude nahrávať, takže bude asi dlhšia epizóda ďalší týždeň. No dobre, tak Takže kam sa budeme pôjdeme vyjadrovať najprv teda? k viacerým veciam. Asi môžeme ísť na zápasy rovno cez víkend, pretože sa Tam je nehrajú Slovenská európske liga súťaže. docela zaujímavá aj, že je tam Dunajská Slovan, Žilina Trnava, docela zaujímavé zápasy. Mhm. Tak v Takže Anglicku sa v sobotu nehrá nič takého zaujímavého, potom je FA Cup, tuším. Čiže tam sa dnes nebude ešte, môžeme ešte sa dnešku skúsiť tipnúť, pretože sa hrá zápas Manchester City a Aston Villa. No tak poď. Priamy súboj o Ligu majstrov a ja tipujem, že to skončí 2-2. 1-2 Aston Villa podľa mňa. To som pôvodne chcel dať, ale teda nakoniec som sa rozhodol tak. Barca Majorka tu je dneska ešte. No, 3-0. Tiež, dobre sme sa zhodli. Zajtra tam máme Arsenal Palace, tak ja tipujem 2-1 pre Arsenal. Môžeme dať 1-1. Dobre. Stráca na potom víkend. Žilina Košice. Sa hrá v stredu dohrávka. Košice vyhrajú 1-2. 1-1 podľa mňa. Dobre. Série A tam nie je nič takého zaujímavého. Štvrtok. Sú tam semifinále anglického poháru, ale tam nie je asi také. Tam hrá Inter s ACčkom, myslím, že prvý zápas sa skončil 1-1, takže kto typuješ, že postupí? Ja dúfam, že ACčko postupí, ale tak podľa mňa. Dúfam ACčko, ale podľa mňa Inter. Ja typujem, že to po penáltach, alebo nie po riadnom hracom čase Inter vyhrá 2-1. No, poďme na víkend teda. V Anglicku nie je takého, že nič zaujímavého asi, čo by sa dalo, že typovať tak. Ideme na Slovensko rovno, či ako? Môžeme ísť. Dobre, tak Dunajská Streda Slovan. 2-2. 1-1. OK. Neviem, čo je ešte zaujímavé. Sobota. Či nedela, pardon. Nedelu. Liverpool Tottenham? No. Ja si myslím, že Liverpool vyhrá. Neviem, či budú pečoti titul, ale teda 3-1 pre Liverpool. Podľa mňa 1-1 túto Liverpool stratí. Trnava. Žilina Trnava. Trnava ešte asi, neviem, či bude rotovať, ale typujem 2-2 asi. 1-2. Alebo nie, ja typujem 1-1. Nemyslím, že Trnava tam bude vyhrávať. Respektíve, že vyhrá. Bodaj by som sa mýlil. Ešte tam máme Bournemouth, Manchester United. No to si typni ty, podľa mňa je 1-0 Bournemouth. No, Ulbrich Amarim po zápase s Wolverhamptonom po prehre povedal, že takto to bude do konca sezóny Premier League, že si má zvyknúť, takže typujem 2-1 pre Bournemouth. Dobre. Opäť, podaj by som sa mýlil opäť. Tak Arsenal PSG, tam už potom Liga majstrov. Tu si vlastne musíme aj týždeň dopredu natipovať, takže Arsenal PSG 2-1. Nie, 2-2. OK, poďme na Barca Inter. Barca hra doma, čiže ja viem, že Barca 1-0. 2-1 vyhrá. 2-1 podľa mňa. Dobre. Alebo to bude golový zápas a Barca vyhrá 3-2. Je tam aj Európska liga, áno, je štvrtok, nie? Áno. Nie, je, sorry. No dobre, Bilbao United, ja typnem, že Bilbao vyhrá 3-1. Budem optimista, poviem, že to skončí 1-1. Dobre, Bodochlím, Tottenham 4-0. Bodoglimt? Či?
Pre Tottenham. No, nemyslím si, že tak to bude mlačné. Bude. Ja typnem prekvapenie, že Bodo Glimt doma vyhrá o gól a povedzme, že je 2-1. Mhm. No a finále Slovenského pohára. Tak 2-0 ten typnúť Trnava. správne 2-0. Ja 2-0. dúfam, že to skončí teda priaznivo a vyhrá Trnava 3-1. Podaj mi. Potom tam máme čo? Poďme Bangu ešte ešte? na... No, No, čo tam je? No, a tam nie je nič také. Chelsea Liverpool tam je. tak neviem, či tam sa ešte až bude pečatiť postup, ale typujem, že to skončí 1-2. 3, 3-1. 3-1. Ako s Pre Chelsea Tottenhamom. či pre Liverpool? Pre Liverpool. Dobre, no a Ešte poďme asi na šítky. no, Premier tak League sa áno. tam bude hrať. Je tam večer číslo 12 v Birminghame. No. Takže tam by som povedal, že vyhrá Rob Cross. Budem zase optimista. Má tam, nechcem povedať ľahkú cestu, ale v jeho polovici pavúka nie je ani Litter, ani Kerven, ani Humphries, ani Espinol. Tuto to zlomí, Takže, MVG to zlomí, podľa mňa toto už fakt. ale má tam ťažký los. Tak nevadí. Potom ale ešte teda večer číslo 13, keďže tam tiež nebudeme nahrávať. A tam si myslím, že to ovládne Luke Humphries. Littler. OK. A ešte v krátkosti môžem povedať, myslím, že sa bude hrať aj European Tour, No ak sa tak to nemýlim. už nebudeme, lebo tam je veľa zápasov, to už nenatypuje nikto. Tak iba typnem celkového víťaza, ktorým bude napríklad Peter Wright. Peter Wright? Tak môže byť, dám ho ja Wrighta. OK, myslím si, že Pre tam už dneska to je asi... všetko, asi budeme končiť, či? myslím si, že sme už prebrali asi všetko, neviem, Tak. či Vidíme tiež sa niečo chceš, ale... o 2 týždne, už nechcem, vidíme sa o 2 týždne a čauko. Čaute.